OK, takže o kom hovoríme dnes? O? Sudcovi. Áno, o chvíľku aj uvidíme jeho meno, keď si spustíme prezentáciu. Dúfam, že to pôjde. Výborne. Dobre, čo vieme o Otnielovi? Výborne. Bol sudca koľký? Dobre, ďalej. Čo sme sa ešte dozvedeli o Otnielovi? Je zo starého zákona. Výborne, áno. Som už prezradil. Dobre, prečítame si tú časť. Tú pasáž nie je vôbec dlhá. Kniha sudcov 3, 7 až 11. Takže kniha sudcov 3, 7 až 11. Prosím, aj si to nájdime, lebo budem robiť takú strašnú vec, a to je vyvolávanie. Aj, aj. Aj, aj, aj. Ale to sú malé texty, teda malé pasáže dneska. Takže kniha sudcov 3, 7 až 11. A Mimka, môžem ťa poprosiť? Tak sa podiel s Dávidom, že 7 až 9 a 10, 11. Dáme kratšiu Dávidovi. Izraeliti robili to, čo sa nepáčilo Hospodinovi. Zabudli na Hospodina svojho Boha a slúžili Bálom a Ašérom. Hospodin sa nahneval na Izraelitov a vydal ich na pospas Kušan Rišatajimovi, kráľovi Aramnahajmu. Izraeliti boli 8 rokov podaní Kušan Rišatajimu. Izraeliti volali k Hospodinovi o pomoc a Hospodin im poslal záchrancu, ktorý ich vyslobodil. Otniel, Kenazovho syna, Kalébovho mladšieho brata. Ďakujem. Hospodinov duch zostúpil na neho a on začal súdiť Izrael. Pustil sa do boja a Hospodin mu dal do moci aramejského kráľa Kušan Rišatajma. Jeho ruka mocne doliehala na Kušan Rišatajma. Krajina mala potom 40 rokov pokoj, kým Kenazov syn Otniel nezomrel. Dobre, ďakujem. Áno, ja som tu vybral iba tie hlavné texty, 9. 10. verš, ktorými sa budeme zaoberať hlavne. OK, jedna informácia, keďže je tam jedno meno, ktoré je veľmi ťažké, tak ho budem volať iba Kušan, lebo pletí sa pri tom jazyk. OK, prečítali sme si túto pasáž a vidíme, že je tam toho viacero, o čom by sa dalo hovoriť, ale keďže ten 7. a 8. verš veľmi úzko súvisia s tým, čo je v prvých 6 veršoch, čo hovorí o tom, že sa Izraeliti v podstate manželstvami miešali s Kanančanmi, ale túto tému sme nedávno preberali, čo sa týka manželstva, manželských vzťahov, tak dneska som si vybral hlavne tému od toho 9. verša a 10. verš, že Hospodinov duch zostúpil na ňo a podobne. Možno si spomínate, čo sa vlastne dialo, keď vládli sudcovia. Bol to neustále kolobeh. Izraeliti hrešili, odišli od Boha, potom boli v útlaku, pretože tie okolité národy, od ktorých ináč prijali náboženstva, tak sa proti ním spojili, nejakým spôsobom ich ovládli a Izraeliti z toho svojho útlaku volali k Bohu. A tentokrát volali k Bohu a Boh im dal Otniela, ktorý ich vyslobodil. A prečo to robil Boh? Lebo sa nad nimi zľutoval. Hovorili sme minule o pokání, keď ľud robil skutočné pokánie, keď bol naozaj už na pokraji síl a videli, že z vlastných síl nemajú šancu poraziť nepriateľa, volali k Bohu a Boh dal vysloboditeľa. Keď sa pozrieme na Otniela a na ten 10. verš, tak si môžeme všimnúť, že jeho misia alebo jeho poslanie začalo tak, že bol zmocnený duchom Božím, aby súdil Izrael, a bol zmocnený duchom Božím, alebo zostúpil naňho duch Boží, aby naplnil to svoje poslanie. A čo bolo výsledkom? Že porazil toho Kušana. To bol mezopotámsky kráľ. Ak sa pozrieme túto na mapu, tak oni prišli, tuto bol Izrael a tu zo severu prišiel pekne kráľ
Kúšan ovládol ich, zničil, ale prežili aj vďaka Otnielovi. A výsledok bol koľkoročný mier? 40-ročný mier. Výborne, čítal, je? Dobre. 40-ročný mier. Pre tú dobu to ináč bolo dosť veľa. To len také upozornenie. Dosť veľa sa nebojovalo a bolo to skvelé víťazstvo. Dobre, mňa ale zaujali tie slová, že Hospodinov duch zostúpil na neho a potom začal niečo robiť. V skutočnosti, keď sa ale pozrieme celkovo na postavu Otniela, tak sa dozvieme, že tuto jeho príbeh vôbec nezačal. Tuto len začalo jeho víťazstvo alebo víťazné konanie. Už sme si povedali alebo čítali, že bol niekoho syn, niekoho brata a tak ďalej. A ak vám niečo hovorí meno Káleb, čo bol veľmi, veľmi významná postava začias Jozu, toho slavného dobyvateľa, vtedy bol Izrael ešte poslušný, tak toto je jeho synovec. Takže už ďalšia generácia. A povedali sme si, že Izrael v ďalšej generácii po Jozuovi bol neposlušný. A presne toto tu máme. Presne toto je tá situácia. Ešte začias Jozu Otniel bol veľmi schopný mladý bojovník. Dokonca obsadil jedno mesto, volalo sa to Kiriat Sefer. Ale potom, keď boli Izraeliti neposlušní, keď odišli od Boha, Otniel už nemal moc. Tak ako celý Izrael. Nemali moc. Nedokázali porážať. Nepriateľov nedokázali vyhnať. Kanánčanov nedokázali poraziť. Kúšana, ktorý na nich prišiel, nemali šancu. Potom ale, keď začali volať k Bohu, sa niečo stalo. A práve toto je ten veľký rozdiel, čo sa stane, keď niekoho naplní duch Boží. Pretože máme tu Otniela najprv, ktorý je bezmocný, ktorý má síce nejakú armádu, ale nevládze, nemá silu, lebo je bez naplnenia duchom Božím. Potom Izrael volá k Bohu a Boh zmocní Otniela. Zrazu má odvahu aj zdar, vôľu celého ľudu a majú moc poraziť ináč oveľa silnejšiu armádu. Lebo to bola silnejšia armáda, väčšia, silnejšia. A toto je tá kľúčová zmena, o čom aj dneska sa budeme rozprávať. Že bez zmocnenia ducha, slabý, bezmocný, útlak, prehra s duchom Božím, keď bol zmocnený, víťazstvo. Veľký rozdiel. Výsledkom bola sloboda a pokoj 40 rokov. A neviem, nakoľko dobre poznáte starú zmluvu a niekedy sa nám zdá, aspoň ja som mal voľakedy taký pocit, že keď sa povie Duch Svätý, automaticky myslíme na novú zmluvu. To, čo sa stalo, že zostúpil Duch Svätý, na cirkev hovorili jazykmi a podobne. V skutočnosti, ale keď si čítame o Duchu Svätom už v starej zmluve, zistíme, že toto sa dialo pravidelne. Vždy, keď Boh niečo začínal, vždy, keď chcel zmocniť niekoho, aby splnil svoju misiu, aby zvíťazil, vždy zmocnil nejakého človeka. Takto zmocnil Mojžiša, takto zmocnil Jozu, takto zmocnil sudcov, aj Otniela a potom ďalších kráľov, Saula, Dávida, Šalamúna a tak ďalej. Takto naplnil potom prorokov, prichádza to do novej zmluvy Pána Ježiša, potom celú cirkev. Takže v priebehu celej histórie Biblie Boh vstupuje do diania tým, že svojim duchom naplňa ľudí, aby vykonali nejakú konkrétnu úlohu, nejakú misiu, nejaké poslanie. Tento opis je ale v skutočnosti veľmi krátky. Lebo čo sme sa dozvedeli? Hospodinov duch zostúpil na ňo. On začal súdiť, pustil sa do boja, vyhral a bola sloboda. Veľmi krátke, veľmi stručné informácie. Vôbec nevieme, čo to znamená, že Hospodinov duch na ňo zostúpil. Čo to je? Zostúpil na ňo Hospodinov duch. Nevieme. Je to veľmi krátky opis. To, ako sa to prejavovalo,
v starej zmluve, tak tých spôsobov je viacero, ale chcel by som len pre našu predstavu prečítať, ako sa to stalo s kráľom Saulom. Kráľ Saul, úplne prvý kráľ, takže znova vidíme prvý sudca, zmocnený duchom, prvý kráľ, zmocnený duchom. O chvíľku to uvidíme. 1 Samuelova 10, 5 až 11, môžeme to tiež dať. Ja som vybral ale tie hlavné texty, na ktoré chcem poukázať. 1 Samuelova 10, 5 až 11. Kto to má prvý? Či to je zlá? Katie, prečítaš nám 1 Samuelova 10, 5 až 11. Dostavia tieto znamenia, zachovaj sa podľa okolností, lebo Boh bude s tebou. Zostupíš predo mnou do Gilgálu, zídem tá aj ja, aby som vyniesol spaľované obety a obety spoločenstva. Vyčkáš 7 dní, kým prídem k tebe. Potom ti poviem, čo máš robiť. Len čo sa Šaul obrátil a odchádzal od Samuela, Boh mu premenil srdce na iné. V ten deň sa dostavilo všetky tie znamenia. Keď prišiel odtiaľ do Gibeji, šla mu zastaviť skupina prorokov, kde sa ozmocnil Boží duch a on tiež vystupoval medzi nimi v prorockom vytržení. Všetci, ktorí ho predtým poznali a uvideli ho v prorockom vytržení, snad si vzájomne kladli otázku, čo sa stalo Kíšovmu synovi, či je aj Šaul medzi prorokmi. Super, ďakujem. Takže tuto je celkom taký podrobný opis to, čo sa mohlo stať pri Otnielovi, ale nevieme to na 100%. Ale podstatné je to, že Saul alebo Šaul sa mal stať kráľom, ale to bola veľmi ťažká úloha. Nesmierne ťažká. Boh ale neočakával, že Saul to zvládne len tak sám. Preto sa rozhodol, že čo? Že ho zmocní. Že ho naplní duchom. A mne sa veľmi, veľmi páči tento opis. V podstate v tom 5. verši prišiel na nejaké chvály, takže harfa, bubon, flauta, niečo, nejaké staroveké chvály. Bolo tam prorocké vytrženie. A podstatné je to, čo je teda v tom 9. 10. verši, že keď Saul už odišiel od Samuela, čo sa stalo? Boh mu premenil srdce. Niečo sa s ním muselo stať. Boh mu premenil srdce a keď bol takto pripravený, tak na ňo zostúpil Boží duch. Zostúpil na ňo Boží duch a bol v tom prorockom vytržení. A videli to všetci. Tak ako to všetci videli na Otnielovi, že tohto zmocnil Boží duch, tak to videli na Saulovi. Tohto zmocnil Boží duch a Šaul bol potom úspešným kráľom. Vieme ale, že nakoniec to nedopadlo s ním až tak dobre, ale prvé začiatky boli pre ňoho veľmi dobré. No a ten istý duch, o ktorom sme teraz hovorili, ktorý prichádza, keď sa niečo nové začína, ktorý prináša zmocnenie, ktorý prináša naplnenie, tak o ňom sa hovorí aj v Novej zmluve. A my keď sa pýtame, že dobre, OK, Otniel, super, bol si naplnený duchom, zvíťazil si, asi dobre pre teba, super, ale ako sa to týka mňa? Čo to hovorí mne? A ja by som chcel, aby sme sa teraz zaoberali práve touto otázkou, že čo to hovorí mne? A prečo je táto téma dôležitá pre mňa, pre nás, o naplnení Duchom Božím? Už sme si povedali, že keď Boh naplnil človeka svojim duchom, bolo to vždy prečo? Pre nejakú konkrétnu úlohu. Pre nejaké konkrétne poslanie. Čo to bolo u Otniela, zopakovanie? Vyslobodiť. Víťazstvo. Aby vyslobodil svoj ľud. A my sa môžeme pýtať, dostal som ja nejakú úlohu? Dostali sme my nejakú úlohu od Boha? Prečo by sme potrebovali duchovné zmocnenie? Áno.
Stačí si len začať čítať novú zmluvu, Božie príkazy, to, čo Pán Ježiš od nás očakáva. A ja sa musím priznať, že v minulosti, keď som si čítal písmo, ja som len pozeral na tie všetky príkazy, ktoré tam boli, všetko, čo Boh odo mňa očakáva. A ja som sa len musel pýtať, Pane, ja ako to mám zvládnuť? Ako mám ja toto všetko naplniť? Ale Pán Ježiš neočakáva, že my to naplníme zo svojich vlastných síl. Preto nám dáva Ducha Svätého, naplnenie, zmocnenie Ducha Svätého, aby sme to naše poslanie mohli naplniť. A to poslanie je šíriť evanjelium v našom okolí, žiť evanjelium v našom okolí až po končiny zeme. K tomu sa ešte dostaneme. Dobre. Prečo riešime vôbec túto otázku? Ja som sa rozhodol, že z tých všetkých vecí, ktoré sa píšu o Otnielo, vyberiem práve túto tému, a to práve z toho dôvodu, že som vyrastal v prostredí, možno, že tak ako vy, možno nie, zas až tak dlho tu nie som, ale vyrastal som v prostredí, kde nás učili Bibliu. Učili nás aj ako dorastencov, aj ako mládežníkov, aj minule som to vravel, ako sa máme správať, poznali sme príkazy, zákazy, poznali sme, čo sa od nás očakáva. Biblické štúdium sme mali na doraste, na mládeži, v zhromaždení, toto frčalo. Toto všetko nás učili. Ale neučili nás jednu veľmi podstatnú vec. A žiaľ, dozvedel som sa to až v mojich 20 niekoľkých rokoch, že takáto vec vôbec je. A nezdôrazňovalo sa, že bez zmocnenia Duchom Svätým, bez naplnenia Duchom Svätým, sami to nezvládneme. Len tak. Všetky tie poslania, všetky tie očakávania, ktoré kladie Pán Ježiš na nás a ktoré sú dobré. A ja si to predstavujem ako také krásne auto. Chalani, ale možno aj babi. Krásne auto. Predstavte si teraz perfektné auto. Ja si rovno predstavujem BMW X6. BMW X6 si hneď predstavím. Krásne auto. Je nové. Perfektné. Práve som si ho nejako dotlačil na tú cestu. A chcem, aby šlo. Ale niečo mu chýba. Palivo mu chýba. Chýba mu benzín, alebo nafta, alebo elektrína. A ja kričím na to auto. Pome X6. Pome X6, choď. A to auto nejde. A potom si hovorím, veď musí ísť. Veď je nové. Veď je v perfektnom stave. Ešte som si ho aj očistil. Všetko je výborné. Prečo nejde? Nie je pokazené. Nejde, lebo nemá palivo. Nemá palivo. Môžem ho sám tlačiť. S môjim chrbtom asi veľmi nie, ale niekoho poprosím a budem ho tlačiť. Ale veľká zábava to nebude. Veľmi ďaleko sa nedostanem, iba ak niekde dole kopcom. Nikto nemôže očakávať, že auto pôjde bez paliva. A my žiaľ občas v cirkvi to robíme, ale vravím, neviem či tu, ale v niektorých zboroch, kde som bol, alebo čo mám skúsenosti. Niekedy sa to žiaľ robí, že očakávame, že mladý človek uverí v Ježiša Krista, všetko sa mu vysvetlí, všetko z Biblie, čo má robiť, a očakáva sa, že tak bude žiť. Bude vedieť všetky pravidlá, prečíta si celú Bibliu a bude vedieť, čo sa od neho očakáva. Ale niekedy to ide veľmi ťažko. A divíme sa, prečo mu to nejde. Veď už rok chodí na biblické štúdium a nejako mu to nejde. Veď už roky počúva a nejde. Prešiel dorastom besiedkou ešte, besiedkou, dorastom, mládežom a nejako mu to nejde. Nejako to nejde. A to je tak, ako keď je tá moja X6 bez paliva. Nemám ju, ale snáď možno, kto vie. Môj Duster bez paliva. Zatiaľ. Veľmi často zabúdame na naplnenie a zmocnenie Duchom Svätým. Ja som veľmi vďačný Bohu, že
sa veľa vyučuje, veľa káže, veľa sa hovorí a nesmieme zabúdať na túto podstatnú vec, že to auto nepôjde bez paliva. Ani my nepôjdeme bez naplnenia Duchom Svätým. Nepôjdeme bez zmocnenia od Pána Ježiša Krista. Ani nemôžeme očakávať, že to pôjde. Je to veľmi falošná viera, že ja budem kričať na to auto a ono pôjde. Nepôjde. Dobre, teraz pre tých, ktorí majú aspoň trošku radi teológiu, chvíľka. Pre tých, čo nemáte radi veľmi teológiu, ešte väčšiu pozornosť. Prosím. Je to zaujímavé. Dva body. Rozlišujeme v teológii, alebo v kresťanstve, alebo v Biblii dve rôzne skúsenosti. Tá druhá skúsenosť, to je to, o čom dneska hovoríme. Vysvetlím. Prvá skúsenosť. Prvá skúsenosť je tá, keď človek uverí v Ježiša Krista a odovzdá sa mu. Odovzdá mu svoj život. Prežije niečo, čo sa nazýva znovuzrodenie z ducha. Hovorí o tom Jan 3 a iné texty. A každý, kto uverí v Ježiša Krista, má spojenie s Božím duchom. Jeho vnútro je nové vďaka duchu. Je vôbec celkovo je uspôsobený, prispôsobený na to, aby vôbec niečo duchovné mohol prežívať. Začína rozumieť písmu vďaka duchu. Túži oslaviť Krista vďaka duchu. Skrze vieru je ponorený do ducha. A 1. Korinským 12.3 jasne učí, že nikto nemôže ani len skutočne uctievať a vyznávať Ježiša, že je jeho pánom, ak nemá ducha. A celkovo sa štartuje proces posvetenia, premeny, aby sme sa podobali viac na Ježiša Krista. A všetci, ktorí sú v Kristovi, sú aj zapečatení duchom. Toto je tá prvá skúsenosť. A to je ako keď si nový. Takže nové auto z toho príkladu. A si novým človekom, ale to hneď negarantuje, že máš palivo. Niekedy áno, niekedy nie. A my potrebujeme aj tú druhú skúsenosť. Ale to sa len volá druhá skúsenosť. V skutočnosti tých skúseností je viac. To naplnenie je naplňanie. To je viacero udalostí. Takže to, o čom my hovoríme dnes, je to druhé. Takže nehovoríme o tom, že ja som sa obrátil a uveril som Ježiša Krista a začal som nový život. Hovoríme o tom, že mám nejakú úlohu, nejaké poslanie, nejaké očakávania a prijímam Ducha Svätého, aby ma zmocnil, aby ma naplnil, aby som mohol ísť, aby som prijal to palivo. Hovoríme o ďalších skúsenostiach, nielen o jednej. Myslím si, že to ale vieme bežne, že kresťanstvo nie je len o niečom, čo som niekedy dávno prežil. Ja keď som mal 14 rokov, zhruba som sa obrátil a že vtedy sa to stalo a odtedy nič. To, že sa to vtedy stalo, je perfektné a ďalej potrebujem byť nanovo a nanovo a nanovo naplňaný Duchom Svätým, aby som mohol žiť kresťanský život. A Duch Boží je poslaný na to, aby oslávil Pána Ježiša Krista. Nie, aby oslávil toho človeka. Totiž, keď je niekto naplnený Duchom Svätým, môžu sa diať rôzne veci. Prečítame si o nich, môžu sa diať rôzne veci. A niekedy sa môže zdať, ako sme si čítali Otnielovi, že Otniel, to je hrdina. Alebo o Saulovi, Saul, to je hrdina. Bol prorok naplnený duchom. Nie, v skutočnosti tým hrdinom je Duch Boží. Lebo Otniel bez Ducha Božieho, sme si povedali čo? Bol slabý, bezmocný, až Duchom Božím bol zmocnený. Dobre, dáme si 4 príklady, krátke, a budeme tiež aj čítať. 4 príklady toho, ako sa to dialo v prvej cirkvi, keď bol niekto naplnený Duchom Svätým. Budú to texty zo Skutkov apoštolských a na vysvetlenie Skutky apoštolské popisujú históriu tak, ako sa to dialo v prvej cirkvi. Je to dôležité z toho dôvodu, že si vieme spájať to, čo nás Biblia učí, s tým, čo sa skutočne dialo. Je to, ja to mám strašne rád. Povieme si o tom. Takže Skutky 1, 4. a 5. verš. Skutky 1, 4. a 5. verš. Samo, môžem ťa poprosiť? Skutky 1, 4. a 5. verš. Raz, keď si mi stoloval, prikázali. Z Jeruzalema neodchádzajte, ale očakávajte splnenie otcovho prísľubu,
o ktorom ste odmene počuli. Ján krstil vodou, ale vy budete o niekoľko dní pokrstený Duchom Svätým. Ďakujem, super. Tu perfektne môžeme vidieť, že akú úlohu dostali učeníci na začiatku. Potom to platí pre všetkých. Niesť evanjelium v Jeruzaleme, v Judsku, v Samárii, až po koniec zeme. No a teraz, mohli by sme očakávať. Super, dostali sme úlohu, dostali sme poslanie, tak ideme. Pán Ježiš hovorí, nie. Najprv počkajte v Jeruzaleme, najprv vás zmocní Duch Svätý, až potom pôjdete. A hovorí im, že potrebujú čakať, potrebujú sa modliť, potrebujú túto moc prijať, pretože Pán Ježiš od nich neočakával, že oni to zvládnu sami. To im nikdy nepovedal, vy ste takí skvelí, práve preto som si vás každého vybral, lebo ste top, ste najlepší a ja viem, že ty to donesieš do Indie, ty to donesieš do Egypta, ty na Slovensko, neviem kam, lebo si taký skvelý. Nie. Pán Ježiš vedel, že to sami nezvládnu, preto im povedal, najprv počkajte v Jeruzaleme, príde Duch Svätý, naplní vás, budete zmocnení jeho mocou, až potom pôjdete ďalej, pretože až tedy budete úspešní. Učeníci to poslúchli. Vrátili sa do Jeruzalema a ako vyzeralo ich čakanie? Čo si myslíte? Ako vyzeralo ich čakanie? Bolo to ináč dosť veľa dní. Skutky 1.14, to ja prečítam. Všetci títo, tože učeníci, jednomyselne a vytrvalo zotrvávali v modlitbách. Takže oni zotrvávali v modlitbách, prosili, aby Duch Svätý prišiel a to sa aj stalo. Duch Svätý prišiel na nich. Známy text, skutky 2.1-4. Damian, dobre som si zapamätal. Prečítal by si nám skutky 2.1-4. A to nie sú všetky verše, ale v podstate môžeš aj to prečítať, čo je na stene. Ukázali sa im akoby ohnivé jazyky, rozdelené tak, že na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. Dobre. A takže presne toto sa stalo. Pán Ježiš niečo slúbil, oni to dodržali, čakali, potom boli zmocnení a možno už vieme, čo nasledovalo. Nasledovalo veľké šírenie evanjelia po celom Jeruzaleme a denne sa tisícky ľudí pridávali k cirkvi. Pretože bez zmocnenia ducha boli akí? Slabí. Neefektívni. Dokonca Ježiša aj zradili, zapreli a tak ďalej. Dokonca ešte keď sa s Ježišom lúčili, tam je napísané, keď odchádzal na nebesia, niektorí pochybovali. Videli ho tam, aj tak pochybovali. Boli bezmocní. Teraz sú zmocnení duchom a zrazu sa deje niečo, čo si dodnes pamätáme, teda pripomíname si to na letnice. Boli naplnení mocou zhora, mocou z výsosti sa to niekedy hovorí a tisíce ľudí sa začalo obracať. Dobre. Stalo sa to, čo predpovedal aj Ján Krstiteľ, Lukáš 3.16, to prečítam. Ján všetkým odpovedal, ja vás krstím vodou, prichádza však mocnejší ako ja, to hovorilo Ježišovi. Ja nie som hoden rozviazať mu ani remienok na sandáloch. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Takže títo ľudia boli už zachránení. Boli veriaci. Verili v Ježiša Krista. Ježiš im dal to poslanie. Ale niečo im chýbalo. Chýbala im tá skúsenosť zmocnenia Duchom Svätým a práve to je tá podobnosť s Otnielom. Že keď boli zmocnení duchom, mohli naplniť svoje poslanie. Druhý príklad. Skutky 8:12-17. Skutky 8:12-17. Toto môžem aj ja prečítať. Skutky 8:12-17. Keď však uverili Filipovi, ktorý im zvestoval evanjelium o Božom kráľovstve, a mene Ježiša Krista, dávali sa krstiť muži aj ženy. Prvý bod. Druhý. Uveril aj sám Šimon, to je iný ako Peter, dal sa pokrstiť a pridržal sa Filipa. Keď videl, aké veľké znamenia a mocné činy sa tu dejú, bol ohromený. A teraz. Keď sa apoštoli v Jeruzaleme dopočuli, že Samária prijala Božie slovo, poslali k ním Petra a Jána. 15. verš.
tí prišli a modlili sa za nich, aby prijali Ducha Svätého. Lebo na nikoho z nich ešte nezostúpil. Boli len pokrstení v meno Pána Ježiša. Vtedy na nich kladli ruky a oni prijímali Ducha Svätého. Podobný princíp, ale skutky popisujú tú históriu, ale vidíme podobný princíp. Oni boli veriaci. Boli pokrstení, uverili v Ježiša. Ale potrebovali ešte zmocnenie. Prvýkrát sa to prejavilo tým, že boli zmocnení a hovorili rôznymi jazykmi. Takto oslovovali, zvelebovali Pána. Tuto sa to dialo inak. Prišli ľudia z Judska, alebo teda z Jeruzalema, modlili sa za nich, aby prijali túto moc, kladli na nich ruky a oni túto moc prijali. Tretí príklad. Skutky 9, 17, 18. To sú iba dva verše, krátke. Mimka, môžem ťa zase poprosiť? Skutky 9, 17, 18. Ananiáš teda odišiel, vošiel do domu, vložil na ňho ruky a povedal: Brat Saul, poslal ma Pán Ježiš, ktorý sa ti zjavil na ceste, ktorou si prišiel, aby si znova videl a bol naplnený Duchom Svätým. Hneď mu spadli z očí akoby šupiny, zasa videl, vstal, dal sa pokrstiť. Potom prijal pokrm a zmocnil. Super, ďakujem. Vidíme podobný princíp. Uveril v Ježiša Krista, vieme, stretol sa na ceste do Damašku s Ježišom. Preto ho už aj Ananiáš nazýva brat Saul, aj keď to pre ňo muselo byť nepríjemné, lebo ešte predtým vravel: Pane, za týmto ma posieláš, ktorý prišiel prenasledovať veriacich. Nazýva ho brat Saul. A čo mu hovorí, aké bolo poradie? Takže uveril v Ježiša, potom prijal Ducha Svätého, zmocnenie Duchom Svätým a aj začal vidieť. A potom sa dal pokrstiť. A pri Pavlovi práve vidíme tú skutočnosť, čo som už hovoril, a to vidím aj u Petra, aj u iných, že boli naplňaní duchom viackrát. Keď bolo niečo konkrétne, čo Pán Ježiš chcel vykonať cez nejakú konkrétnu osobu, zmocnil ho Duchom Svätým. Takže, keď chcel cirkev pripraviť na zvesť, aby zvestovala evanjelium, zmocnil ich Duchom Svätým. Keď teraz Samária mala ďalej zvestovať evanjelium, boli zmocnení duchom. Keď Paul bol vystrojený na to, aby bol apoštolom pohanov, bol zmocnený Duchom Svätým. Keď dostal konkrétnu úlohu, aby umlčal jedného falošného svedka, tak toto je napísané. Skutky 13, 8 až 10, to ja prečítam. Ale Elimas, to bol taký čarodejník, tak totiž nie jeho meno v preklade, im odporoval, že Pavlovi, a usiloval sa odvrátiť prokonzula od viery, ktorému hovorili evanjelium. Vtedy Saul, ktorý sa volal aj Pavol, bol naplnený Duchom Svätým, uprel na neho zrak a povedal a tak ďalej. Konkrétna úloha: Pavol, potrebuješ tohto falošného proroka zastaviť, lebo evanjelium má znieť tomuto prokonzulovi. Preto ho naplnil duch a tento Elimas bol potrestaný. Aj Peter bol naplnený viackrát, aj ďalší iní. A štvrtý, posledný príklad. Skutky 10, 44 až 47. Toto je znova ďalšia iná skúsenosť, ktorá sa stala. Skutky 10, 44 až 47. Kseniu sme ešte nepočuli. Ale ja v ruštine čítam. V ruštine. Kľudne, ja to potom prečítam po slovensku. Dobre. Dá. Keď Petr ešte nepodržal Gavric, svetý duch s ním zašiel na všetko, poslušil jeho slova. I veriši iz čísla i ľudí, prišajče dnes s Petrom, boli poražené tým, že Boh izdil svetáru svetového ducha, takže i nejazyčníkov. Ibo oni slušili tak, kde hovorili na razných jazykách, и провозгласили величие Божие. Петр сказал: эти люди получили Святого Духа точно так же, как и мы. Так разве может кто-нибудь помешать им получить крещение водой? Ďakujem. Inak dalo sa to rozumieť. A teraz to preložím, alebo prečítam. Kým ešte Peter hovoril tieto slova, znova, čo robí Peter? Hovorí evanjelium pohanom Kornéliovi, ináč to je ten prípad. Kým ešte Peter hovoril tieto slova o Ježišovi, zostúpil Duch Svätý na všetkých, čo počúvali túto reč.
Veriaci spomedzi obrezaných, ktorí prišli spolu s Petrom, žasli, že dar Ducha Svätého bol vyliatý aj na pohanov. Počuli ich totiž hovoriť jazykmi a zvelebovať Boha. Vtedy im Peter povedal, či môže takto zabrániť pokrstiť vodou tých, ktorí prijali Ducha Svätého tak ako my? Takže tu vidíme iný prípad. Zároveň ako uverili v Ježiša Krista, rovno nikto, tentokrát nikto neprosil alebo nejako neskladal ruky, aspoň to nie je napísané, oni prijali, uverili v Ježiša Krista, rovno boli zmocnení Duchom Svätým, rovno prejavilo sa to tým, že hovorili jazykmi a zvelebovali Boha. Takto sa to prejavovalo. A toto je skvelé aj na skutkoch apoštolských, aj celkovo na tejto téme, že takýto je Duch Boží. Nemožno ho nejako zaškatulkovať, že to bude úplne presne takto. Vidíme viaceré prípady, ako sa to stalo. Môže sa to stať rôznym spôsobom. Lebo je to historický opis. A prečo sú pre nás tieto texty dôležité? Pre nás sú dôležité preto, aby sme si uvedomili, čo sa tu dialo. Že zmocnenie a naplnenie Duchom Svätým existuje, že je to potrebné a že je to iná skúsenosť ako obrátenie. Že je to veľmi, veľmi potrebné. Ja som vybral iba tieto 4 príklady. Tých príkladov je viac. Ak by ste si prečítali celú knihu Skutkov apoštolských, tých príkladov tam nájdete viac. Dobre. Pripravil som si niekoľko otázok, ktoré mi napadli a ktoré si myslím, že je dobre zodpovedať. Ako sa prejavuje naplnenie Duchom Božím? Z tých biblických príkladov, ktoré sme si čítali, alebo ktoré je ich aj viac samozrejme v Biblii, tak sme mohli vidieť, že išiel o nejaký zjavný, nejaký jasný, nadprirodzený dotyk, zásah Ducha Svätého. Napríklad to bolo cez duchovné dary. Takže videli sme cez cudzie jazyky, cez proroctvá, cez zvelebovanie. Išlo o také nadprirodzené pozbudenie k pevnému rozhodnutiu prijať nejaké poslanie. To nie je len tak, aby teraz Duch Boží zo mňa spravil nejakého nadčloveka, ktorý bude mať moc. Vždy je to spojené s nejakým poslaním pre mňa. Vždy je to spojené s tým, aby som sa priblížil k Ježišovi. Aby som ho túžil viac zvelebovať, ako sme si čítali. Môže ísť o silné nutkanie oslavať Ježiša, chváliť ho. Môže ísť o to, že zrazu budem mať neskutočnú túžbu hovoriť o ňom, o jeho diele. Budem mať odvahu robiť veci, ktoré som si predtým ani nemyslel, že by som vôbec mohol zvládnuť. Zrazu budem mať odvahu a vieru, že to, o čom som si myslel, že fú, tak to nedám, to není šanca. Zrazu získam presvedčenie od Ducha, že to spravím, lebo ma k tomu zmocňuje Duch. A aj to bude úspešné. Nie je len o to, že ja získam nejaké falošné predstavy, ale že to spravím a bude to možné. A sa to stane. Môže ísť potom aj o to, že príjmem nejakú pravdu, ktorú budem mať túžbu jednoducho povedať niekomu a stane sa to a naplní sa to v živote toho človeka, ako napríklad u toho Elimasa. Takže náhla viera, rozhodnutie. V každom prípade môžeme zhrnúť, že ide o niečo, čo je nadprirodzené, keďže je to naplnenie Duchom. Je to niečo, čo pôsobí Duch. Je to nejaké mocné dielo a vystrojenie pre službu, nejaká sila v práci a zápal. My sme si čítali, že Ježiš krstí Duchom a ohňom. A keď sme skutočne naplnení Duchom, vtedy pre Neho horíme. Nie v skutočnosti, vieme, ale niečo v nás vie, že toto je sila. Proste horím pre Ježiša, horím pre cirkev, horím pre službu, pre nejakú konkrétnu napríklad. Vtedy zrazu cítime, že tá služba, ktorú som doteraz ťahal akosi z vlastných síl a nešlo mi to, zrazu dostanem moc, aby som tú službu na zdravie, aby som tú službu robil s nejakou mocou. A to, čo sa deje, je to, že viac ma to primkne k Pánovi Ježišovi. Nie, aby som sa ja nejako vystatoval,
ale aby som sa primkol k cirkvi. Pretože aj duchovné dary sú dané aj na to, aby celé spoločenstvo rástlo. To duchovné naplnenie sme čítali, že sa vždy dialo ako. Teda skoro vždy sa dialo ako. V nejakom spoločenstve. Raz sa to stalo aj pri jednotlivcovi, teda konkrétne pri tom Pavlovi. Deje sa to aj v spoločenstve, deje sa to aj pri jednotlivcovi, ale vždy nás to vedie do spoločenstva. Dal som si druhú otázku. Ako môžem vedieť, či som bol naplnený duchom? Ako to môžem vedieť? Keď si bol skutočne naplnený duchom, tak ako o tom píše Biblia, tak o tom vieš. Ak o tom nevieš, alebo nie si si istý, pravdepodobne si nebol. Ale len pravdepodobne. Totiž je to Boží oheň, je to zápal. Začneš pre niečo horieť. Myslím si, že keď budeme aj k sebe dostatočne úprimní, tak sa môžeme seba spýtať veľmi ľahkú otázku. Nemusí to byť dokonalá otázka, ale ľahká, možno pre naše pochopenie. Spýtame sa seba vo vnútri. Andrej, horíš pre Ježiša? Ak budem k sebe veľmi úprimný a odpoviem áno, horím pre Ježiša, je veľmi pravdepodobné, že som naplnený bol. Ak si musím úprimne odpovedať,